Preboha živého, Zorka, prečo si ho musela zabiť práve takto? Veď si ho mohla zastreliť, zaškrčiť, prebodnúť. Existuje tisíc spôsobov, ako zabiť človeka, nie? A to si sa kde naučil? Na vojenčine? Nie, na rozdiel od teba čítam a sledujem vzdelávacie programy, vieš? Teraz sa budeme baviť o televíznych programoch? Nebavíme sa o tom, prečo si ho zabila práve tak, aby na mňa ukazovali všetky dôkazy. Ty myslíš iba na seba. A na koho mám myslieť? Na ňo. Musíme sa toho tela zbaviť. Ale Jerguš, predtým mu vyskúšaj teba, aby som mala istotu, že som sa netrápila nadarmo. Vieš čo, ty si ho, Matavaj, ty si ho zabila. No čo? Je po ňom? Už si konečne spokojná? Áno, Petruška. Som spokojná. Necítim žiadny tep. Konečne si ho diabol vzal k sebe. No, len teraz mi povedzte, čo s ním zrobíme. Hm?